Tak čaute ľudia, dneska vás vítam pri ďalšom videu. Dneska vám ukážem, ako získať tento speedrunner, takže ideme na to. Takže, asi by vás napadlo, že proste iba toto urobíme. No, to sa nedá, lebo vás to zabije. Takže, ukážem vám, ako získať ten vlak rýchlo, asi tak v 10 minútach alebo aj v 5. Ideme na to. Takže musíte sa dostať na level 6. Jak vidíte, som na leveli 6. Musíte si spawnúť vozík. Musíte ísť takto, rozbehnúť sa. Potom takto trošku poletíte. Áno, teraz ste tuto. Ale pozor. Teraz vyskočíte z vozíka. Pôjdete takto sem. Pôjdete cez kolaje. Sem. Takto. OK. A jak vidíte, som tu. Není to klamstvo, vyskúšajte si to sami. Dúfam, že vám to pomohlo, ak áno, nezabudnite dať like, odber, vidíme sa pri ďalšom videu. Tak čau.